Súťaž Kniha Žilinského kraja 2025 predstavuje prehliadku knižných titulov, ktoré v uplynulom roku zaujali čitateľov naprieč regiónmi Žilinského samosprávneho kraja. Do celokrajského kola postúpili knihy ocenené titulmi Kniha Horného považia 2025, Kniha Kisúc 2025, Kniha Turca 2025, Kniha Oravy 2025 a Kniha Liptova 2025 v kategórii Beletria a v kategórii Odborná literatúra. Predstavujeme kategóriu Beletria. Jozef Baštek, Rozprávky deda Jozefa. Kniha je prechádzkou rozprávkovým lesom, kde sa stretávajú zvieratká a ich veselé príhody a kde je dobro odmenené a zlo potrestané. Príbehy doplňajú ilustrácie Zuzany Gabríkovej Kumičikovej. Pani knihovníčka Jolana Letríková z obecnej knižnice v Predmieri prihlásila do súťaže knihu, ktorú napísal občan obce Jozef Baštek. Ako autor uvádza v úvode, knihu venoval svojim vnúčatám a rodine. Autor sa narodil a detstvo prežil v malebnej dedinke Papradno, neďaleko Pohoria Podjavorník. Po ukončení stredoškolského štúdia v Spišskej Novej Vsi sa usadil v Predmieri, kde žije dodnes so svojou rodinou. Práve tu vznikali námety na jeho rozprávky. Ako sám autor píše, hovorí sa, že psík je najlepším priateľom človeka, ale nezabúdajte na knihu. Tak ako mne, aj vám môže otvoriť cestu do rozprávky. Ladislav Hrubý, Za tajomstvom strateného lesa. Kniha Ladislava Hrubého je treťou časťou úspešnej dobrodružnej trilógie pre deti a mládež, ktorú opäť ilustroval akademický maliar Stanislav Lajda. Nadväzuje na predchádzajúce tituly Tajomstvo starého vršku a Brána do strateného mesta. Publikácia je rozdelená do 3 častí a záveru. Dej sa odohráva v prostredí Kikule, Černatína, osady Jedlina a Bôrie a je popredkávaný bohatou galériou postáv i zvierat, od detských hrdinov, cez ochranárov a vysokoškolákov, až po psa, sovu či rysa. Autor touto, už svojou 12. publikáciou, potvrdzuje pozíciu výrazného rozprávača príbehov z drsného, no magického kraja. Silvia Kaščáková, Medzinárodné právo. Zbierka prináša poéziu, v ktorej autorka pod nezvyčajným názvom metaforicky skúma svet lásky a medziľudských vzťahov. Básne pracujú s náznakom, čítaním medzi riadkami a výraznou emocionalitou. Zároveň sú zasadené do jemných historických a situačných rámcov. Výsledkom je intímny a introspektívny pohľad na vnútorný život milujúcej ženy. Zbierka vyšla v rámci zošitov súčasnej poézie, ktorých editorom je Ján Gavura. Silvia Kaščáková je slovenská poetka, textárka, prekladateľka a vysokoškolská pedagogička. Venuje sa literatúre pre deti, tvorivému písaniu a prekladu. Matúš Mahút, Adastra, Ľúbiť ťa ešte raz. Debutová básnická zbierka Matúša Mahúta prináša intímny ponor do sveta lásky vo všetkých jej podobách, od prvého nežného vzplanutia, cez bolesť zo straty, až po tichú nádej, že láska sa raz vráti. Autor sa nevyhýba ani témam rodinnej lásky, čo dokazujú dojímavé verše venované mame a starej mame. Popri nich ponúka aj básne, ktoré sa dotýkajú širších životných otázok. Mahútove texty pôsobia autenticky a úprimne, ako by priamo vystupovali z jeho vnútra. Emócie v nich pulzujú bez prikrášlenia, či už v rímovaných, nerímovaných alebo voľných veršoch. Niektoré básne dostali aj hudobnú podobu, čo ešte viac podčiarkuje autorovú citlivosť k rytmu a melódii slova. Zbierka predstavuje nový a výrazný hlas v slovenskej poézii, ktorý dokáže osloviť čitateľa otvorenosťou, emotívnosťou a schopnosťou pomenovať to, čo mnohí prežívajú, no len málo kto dokáže vysloviť. Jana Urbanovská, Borboleta cestuje. Kniha je viac než len zážitkový cestopis. Je plná inšpirácie, autentických príbehov a okamihov z ciest jednej Martinčanky. Každý si v nej nájde to svoje. Či už ste skúseným cestovateľom, alebo len snívate o úniku z reality, tieto stránky vás povzbudia, aby ste urobili prvý krok v cestovaní aj v živote. S autorkou sa vydáte splavovať divokú rieku Zambezi, vystúpite na najvyššiu horu Afriky Kilimandžáro, zatancujete si na brazílskom karnevale a precestujete Kanadu vlakom. Spoznáte aj tradície pôvodných obyvateľov Austrálie a Nového Zélandu.